Zdravím, Inquisitor Kane sa hlási so svojím desiatým prvoživotným zápasom. Mal som menšie technické problémy, kedy som začal nahrávať a zistil som, že nahrávam síce zvuk, ale nenahrávam video, čo bolo úplne cool. No, v komentároch mi môžete nechať nejaký odkaz, že či sa vám toto video páči alebo nie a či by ste chceli vidieť aj viacej takýchto. V podstate, prečo to nahrávam, je dôvod taký, jednak, že chcem mať nejaký záznam z vlastnej hry, aby som si potom vedel pozrieť chyby a prípadne ich do budúcnosti napraviť. No a zároveň je to aj tak trochu pre vás. Sice nie som nejaký challenger alebo platinum, aby som vám vedel hovoriť, že tak toto hrajte a toto nerobte a tak, ale ako správny bronz hráč vám môžem ukázať svoje vlastné chyby, z ktorých sa môžete poučiť a potom nemusíte urobiť víc. Ups, to je nejaká rýchlo. Takže uvidíme. Budem sa snažiť trošku okomentovať a uvidíme, čo z toho bude. No a ako som teda povedal, môžete mi nechať komentáre, či sa vám to páči alebo nie, či mám robiť nejaké ďalšie, alebo či si to mám nechať pre seba. No dobre. Takže máme tu Ashe. Ja mám Leonu, čo je moja najobľúbenejšia postava v hre. Takže to nevyzerá pre nás nejak zle, pretože Blitzcranka sa nebojíme a Sivir mi veľmi nemá čo spraviť. No ale uvidíme, čo to povie. No a teraz sme teoreticky mali ísť all in, ale neviem, či sa mi to podarí. Ups! O, dobre, to máš. Au. Pretože toto je moja lajná slečinka. Jaj bože. Prvá chyba, na ktorú vám môžem poukázať. Stal sa asi pred 20 minútami, takže ešte som zaspatý, ešte len pijem kávu. Jesus. No problém. Dobre, čo máme proti sebe? Máme proti sebe Tryndamere v džungli, takže ten tu ešte nebude. Pretože nová džungla je ťažká na hranie, takže gang môžeme očakávať v podstate až niekedy teraz. Takže Vardu som si ušetril až na takú nejakú minútu, 34. minútu a tak ďalej. Aj keď neočakávam, že by prišiel gang. Chudák Blitz sa nás tak zlakol, alebo je offline. Neviem, jedno z toho, ale každopádne prišiel dosť veľa expo, čo je super, čo nás teší. Do creepov by som jej nemusel nabiehať, ale keďže nechcem, aby farmila slečna, tak budeme ju zónovať. Au. Ale pekne, good job. Fakt to bolo super. Neviem, ako sa jej to podarilo, či to sa jej nejak nedomyslel, ale je to dobré. No a akurát Trinda nám ide. Takže Tryndamid, aby sme vedeli. Dobre, zoberiem si tohto a pri troche šťastia si zoberiem aj tank, výborne. Ty čo tu farmíš? Bore? Dobre, Trinda nám nič nespraví, to je good. Že by bol... Aha, Sven není AFK, škoda. Škoda! Ako v podstate, zobral som si tank, zobral som si Leonu, pretože ma baví najviac zo všetkých supportov, čo hrávam. Ale problém je, že je to tank a ja osobne neviem poťahať hru. Ja osobne neviem poťahať s tankom, pretože som veľmi zlý hráč. Takže do budúcnosti budem brávať asi radšej nejakú Annie, alebo možno sa naučím Veľkoza, alebo niečo, skrátka nejakého maga, ktorý má damage jak svinia. Pretože tým, že som si zobral Leonu, v podstate som sa odovzdal do rúk vlastného týmu, že nás dokáže poťahať. A ak to nedokáže, tak ja nič nespravím, pretože nebudem mať damage. Takže osobne by som do rankedov, hlavne v low elo, neodporúčal
tanky. Ale ujde, vraj, mne je to teraz jedno, pretože to je len 10. provisional zápas a vtedy je to v pohode. Pretože kdekoľvek spadnem, buď si to zaslúžim, alebo ak si to nezaslúžim a som lepší, tak sa za chvíľu vyťahnem hore. No a tak, a vôbec. Ale onu mám skin, tak prečo nie? No, som posral, som si minul nabitie na Targon. Varda nám ešte drží, to je good. Kurňa, ale tá Diana toho svojí na nejak bije, ja som čakal, že Diane sa nebude tak baviť. Kurňa, No, ale zdochne, škoda. Škoda. Ale nevadí, nevadí, aspoň je to kill za kill. To je okej. Okay. Ale, hej. Tu máš, ty bazmer. Ideme dať vardu, pretože čurda mére môže prísť hocikedy. Ale onu nechceš chytať, kámo. To ti len hovorím. Nebudeš si farmiť. No tak hej. Má boomerang. Výborne. Máme asi 10 sekúnd, kým sa vrcovi opraví hák. Teda zídem z cooldownu. Au. A to sa mi páči, 7 minúta a ešte len som použil svoj prvý koľáč. Nechaj mi to tak... dobre. To som mal šťastný. Ups, ešte že mám nitra. Výborne. Hej, Trinda. Dobre, radšej flashnúť, ako zomrieť. Fuj. Trinda bot. Už sa začína preháňať slečna. Nám ide. Nevadí. Kde fláti? Je tu veľa creepov. Ale, čo som retard? Výborne, máme stuň. A majú tu veľa creepov a môže tu byť niekde Trinda, čo sa dosť bojím. Pretože nevieme, kde je mid. Asi je doma. A nemáme tam vardy, necháme sa zatlačiť. Hej, chceš? Bože môj, ja som taký pičus. No, zdravaj, slečna. Ja. To som pokadil. A ideme chytro preč. A aj Aše by mala ísť preč. Ale nevadí, už mám veľa peňazí, takže potrebujem toto, potrebujem... Kde sú to pánky? Potrebujem koláč, potrebujeme pingvardu a potrebujeme ďalšie, aspoň dve. A keď už mám tri, nasrať, tak ktoré rovno zoberiem aj Sleeping Lens. Aj keď ten by sme mali brávať, až keď máme Sidestone, ale mám tri zelené vardy, to bude dosť. Nevadí. Urobil som tú chybu, že som si pozrel mojich spoluhráčov. A Diana a Lee Sin sú v podstate nováčikovia, ledva level 30. Takže pohodka. No, nemôžem bohužiaľ útočiť, pretože Aše nemá životy a netržila by to. Sice ani Sivir. Vystrašíme ju aspoň.
Dobre, ja mám zase naspäť ultu, čo je super. Som veľmi blízko svojej veže a blíce tam. Teoreticky skúsime dem... A, nie, už nie. Som to posral. Dlho som čakal, nevadí. No, keby si asi až išla nakúpiť, to je bolo úplne cool. Pekne! Veľmi dobre, ale asi aj zdochnem. No, tak nie, som len ona. Pekne, well played. Ja, skoro som si minul nabitie. Prokneme si pasívku o creepy a môžeme ísť na to. Dobre. Idem pomôcť onej. Šivánie, šivánie. Tu dáme rýchlejšie. Tak. Turec zadraka nie je zlá. Nie je zlá vec. Skúsim ich spomôcť. Kde? On to flashol asi. Dobre, good. Trindano flash. Ej, bože. Ona... No, moja chyba. Mal som sa vrátiť dole. Kúrňa. A to si hovorím support, priatelia. Dobre, potrebujeme tú hovadinu na ony. Na sidestone. Ešte horšie, nemám peniaze, kurník. Za 200 goldov nič nekúpim, tak kúpim aspoň toto. A ďalšiu pingvardu. Pretože mať pingvardku u seba nie je zle. Susan, koľko máš stakov? Nezistíme, ale... No, to sa napísa, že well played, ale... Ha, pekne. To bolo cool. Slečna zdraj. Kúrňa. Hehehe, pekne. OK. Sivir, no flash. A ja to idem zavardiť pre istotu, lebo sa necítim bezpečne. Dobre. Doge má teleport, čo sa mi nepáči. Asi by nebolo zle si to zavadiť, ale nemám ultu. Je Fritzkrank v kríku, tam nebudem sa tam... Skúsim s ňou vyťahnuť. Hák. Chyť ma. Hej, nie, áno, nie, tak nie. Tak nie. Oho, to Asha má damáž. Aha, ona má už ječko, okej, okay, cool. Á, ja som dement. A ešte, že sa mi to tak rýchlo obnovuje. Budem mať na tank. Level 8 a 9 proti 7 a 9. Teoreticky sme to mohli zautrčiť. Á, chudňa, ale mali tam heal posraný. Dík. A prečo mám koláče na zlom mieste? Ty zomrieš! Á, bože! To som fakt nechcel. Sorry. Som nevedel, že Asha má... Asha to krytne. Mi. Á, tak nie. Tak, bacha. Poď do prdele, ty pičus. Thank you.
On poď Shiva, poď, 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 zabij ho, skoč tam. Fuklu Braille, škoda. Mal by som ísť aj ja domov, ale ešte mi nedá to. On dá Svein je fat as fuck. Poďme, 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 toto musí ísť dole. Aký je tam čudná mera, ale to stíhame ešte. Diana, sorry, vidíš, sereme na ti na hlavu. Kurňa! Ja som myslel, že to dáme. A si vidne ma. A ja som v piči. Taký život. Oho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 h
Well played team. Fakt, toto bolo dobré. Toto bolo fakt krásne. Support za junglera, top lanera, neviem čo. In one minute. Kúšnite mid, keby ste mohli, chlapci, ale to asi nedáte, čo? No, čiže toto môžem predať. Kúpujeme sidestone. A zišiel by sa asi, čo to máme proti sebe? Sivir sa celkom darí. Čurdamere. Sice toto, ale doge nemá nič, ale ten robí tiež AD damage, nasrať, kúpime si. Toto chcem a na iné nemám peniaze, takže... No tak skúpim aspoň elixír. Už tam idem! Aj keď som delako, ale nezomri, to som chcel povedať. Chlapci, dobe má 250 stakov. Á, to nie som ja, to je Shyvana. Wow! No čo chlapci, čo myslíte? Aj! To som tam asi nemusel byť. Tak až to asi dáme, tu blitzcranka zadarmo. Hej, halo! Bacha, priateľia. To som, škoda. Au, kurňa. To nejak bolí. Aj. Preč, priateľa, preč, lebo... Nachvíľte to tam. Bože. Mali sme ísť dopreč. Nemali sme tam ostávať. Taký je život. Škoda, že som to nevidel. No. Nechoďte tam s troma heltami. No. Pravidlo číslo 1. Mám 4 helty, idem do preč, pretože zdochnem. Taký je život. Kúpim si asi... tesne to by ju dalo. Ho, dalo, pardon. The sun always rises. Kde som? Šerte na draka. Toho dajú, majú smite. A teoreticky... Pekne. Svojnou flash. Good job. My sme dali väžu vlastne. Mal by som radšej asi na ten top, ako sa tu srať. Ale nevadí, no. Ešte si im zožerú modrú. Dobre, tu sa nám už naakumulovala celkom zaujímavá vlna, ktorá bude pomaly pušovať. Už tam idem, slečinka. Prečo to má na dvojke, čo som sa posral? Nič, choď farmiť, slečno. Už tu zavardíme. Tak. To nevidí. Sú tam obidvaja, to nemá význam.
Ideme si farmiť. Nemáte tam vision. Aha, OK. Tak poďme na mid, toto nemá význam takto sa tu obsierať. No. Á, ten fail, double fail. Á, bože, aby som to odinštalovať. Á, bože, a teraz je to ešte na videu. Á, Kristia, pane. Ale pekne. Tento je nejaký Jozef. Ej, kašička moja, kašička. Pekne. Tak pohondi väžu. Sem dám hardu. Tej väži chýba málo, ale počkáme si už na creepy. Prokneme si pasívku. Teda Ashe ju prokne, ja nie. Ej, Trinda. No, mal som sa hodiť po ňom. Škoda. A všade domov? OK. Mne sa domov ísť neoplatí, nemám tam čo robiť. Ja mám peniaze. Ja som sa niekde teleportoval. Aha! Zašívanú. Skúsme tam ísť teda. Á, už len série, lebo vidí, že tam idem aj ja. Múdry psíček, múdry. Ashe je tam sama, ale iba proti Blitzovi, takže to je mohlo byť OK. Palpy do P-čka, chlapci. Nemám. Á, kurňa, ja som zabudol, že to je posraný Trinda. Jesus. Nemajú globálnu útu, nemajú, dobre. Tak. Jesus, Stein, ešte si som Leona. Keď nemáme čo iné si kúpiť. Švajne. No, dievky moje, vy ste asi... No, tak tam, ja nejdem zbytočne. Zdochni. Keď je niekto nafidený, tak je nafidený, jo? To je... Ježišmária, to je... bronzový lisín. Klasika. Keď som tam hodil Švejn, mohol zdochnúť. Vytrolí na Trindamera. Keby si radšej šla domov, Šivanka, a doplnila si healthy, to by sa mi viacej páčilo. A ja by som mohol ísť tiež. Aha, tak nie. Vyháňajte sa za killmi, chlapci a dievčatá. Ale OK, keď vidíte príležitosť. Čo ja viem o tejto hre? Jasné, že tu máte vardu. Jasné, že tu máte vardu vyšpiniť. Drak. OK.
Je zavardený? Nie je, výborne. Drak zadarmo. Po mne? Aj sa mal ísť dopreč a niekto by mal ísť na bod. Výborne. Shyvana ide na bod, to sa mi páči. A čo sa mi nepáči je, že nemám peniaze. Svein je prasa, Svein má... Tento má slow, slow stun, slow. Kúpime si toto, to by sa mohol zísť. Aj tak nemá magic resist. A že ste to vy, priatelia, ešte si kúpime jeden koláč. Alebo aj dva, nasrať. Nasrať, ideme na to! Ideme to vyhrať. Nič nie je stratené, nič nie je stratené. Kým nevybuchne Nexus, náš, môžeme vyhrať. Si dám kávu a ideme to zabiť. Ďalšia chyba, nevardím túto hru. Tak som zakecaný, priatelia, že ani nevardím. Čo je chyba? A vidíte, nehovorím, že je to chyba? Ej, kurňa! To je zle. Páčte, priatelia, ale ja to nejdem nafidiť. Pretože vedel som, že Lee Sin nič nezahrá, takže v podstate to nemalo význam. Pardon. Dobre, s 200 goldami nič neurobím. A asi prídeme o väžu, pretože... Nemám damáž! Nemám damáž! Poď doge, príď, trúckaj mi jednu, poď. On ma ignoruje. Svinia psia. Ok, nechoďte za ním, prosím vás, vysvedte sa, potrebujeme defovať. No, ešte by sa potreboval si zažať tank. Výborne, dík. Kašička moja zlatá. No, zabil, tak. Keď niekto zabije vardu, ktorú vy odhalíte, priatelia, tak máte za to prachy aj vy, aj oni, čo je super. OK, potrebujeme sa vytiahnuť levelmi na nich. Pretože my sú už level 16, 14, 13, my sme level 13. Čo nie je až také zlé, ale... Aše! Krásne! Ty si v péčku, kamarides. A ak sa naserem, aj ťa ultnem. Krásne, lisný dík. Au, to sme posrali, nemali sme vision. taký je život. Ale tá je dobrá. To som rád. Čo robím? Utekaj! Tá už je mŕtva. A jasné, že mu ostane 3 healthy, svine. Za to nemám rád psa. Toto by sa mi zišlo, no. Ale som zabudol na to. Či leave the guy alone, je let. OK. Co nemôžeš byť s dogem? Poďme ho vystrašiť. Tak, ja viem, že tu máš vardu, ty svinia. Takže zavardíme si aspoň čo môžeme. Žiuuu.
Kvá. Wow, to dáva 100 damáž. Pekne. A šička tam ide. Cool. Ever vigilant. Dráčik za minútu, čiže drag in 1 minute. First light approaches. No. Krik smrti. Akurát, že nikto do neho nejde. Škoda. O bože, teraz keby tam prišli všetci. Poďte. Poďte niekto za mnou, haló. No, super. Už sme prišli skutočne. A sme v pečku, priateľia. Ja idem preč. Už som zdokolbil veľakrát. Sorry, Jaše. Wow. Fuck. Jo. Toto sa nevzdáva. Ja som taký kretén. Ja som sa chcel zobetovať za Aše, ale... Očivne som... Ohohohoho. OK. Pekne. Bože, Aše, teraz zomrieš. O nie, bože, prečo? Aše mala ísť domov. Le Kindle Gem. Tak ako videl si na Susa spoza chrbta, neviem čo sa sťažuješ. A ja by som si mohol kúpiť, keď nemám na nič iné peniaze, aspoň toto. Nešli robiť draka. A ja som nekúpil Vardu, no. To som poznal. Pink Varda je základ. Vyzerá, že to nemajú zavardené, lebo kašľú na to. O, poďme preč. Kde sa mám byť sáfe. Ale dobre, toto bol dobrý Dragon Call, takže ja som spokojný. A túto srandu mi chýba ešte veľa peňazí. Tak sa sereš, dievka. Ľúbka moja, bacha. Škoda ho. Vinions. Toto brániť. My sme potrebovali nejakú víziu vo vlastnom lese. Aspoň mierne. O nie. Chlapci, prosím, len... No toto nie. Okej, musíme ísť na nich. A je to v pečku. Bam. Flash. Savior of the universe. Alebo aj nie. Tá špina má statik. Hovado jedno. Pekne. Škoda, že tam Dijone nikto nešiel pomôcť. No. Som sa zlakol, že to prežije. Ten ťa vytrolil. Wow! Da fuk? To ste videli? Tak, teda... Ešte aj psa to dalo, evidentne.
A zase som nekúpil Vardu rúžovú, ja som pithus. Škoda, že Ashe je taká toxická. Bo fakt radové, dal by som jej honor, ale nedávam honor ľuďom, ktorí si pýtajú honor. Pretože to mi príde trapné. Takže to nerobím. Čo je škoda, lebo táto Ashe by si to fakt zaslúžila. Neviem, či tu nemajú náhodou Vardu. Tak to bola asi len tá minútová. Ideme sa pozrieť na mid. Tak to som... Ježiš, to bol fail, kámo. Ste videli ten fail, priatelia? Som si myslel, že urobím LCS pro play a že hodím ultu na svoje akurát, keď mu skončí zónia, ale som to nejak nedomyslel. Čo? Doge už má 1200 oných. 500 s takou, no. Ale Shiva, go, go, go! Akurát, že oni ich je viacej. Tož, priatelia, toto bol môj 10. prvýžený zápas. Go, go, vapa. No, a predpokladám, že skončí v nejakom Bronze 5, pretože minulý rok som skončil Silver 5 a teraz som už prehral 6, toto je môj 7. prehraný z provisional zápas, takže teoreticky predpokladám fakt nejaký Bronze 4, Bronze 5. Bože. No, poďme sa pozrieť, čo nám to dá. Continue. Čuk. A máme tam... Bronze 2? Čože? Fúúú. Tak to som nečakal, priatelia, teda. To sa musím priznať, ja som fakt čakal v Bronze 4 alebo Bronze 5. Bronze 2? No, škoda, no ja som sa fakt tešil na Bronze 5. No, nevadí, však ja tam padnem. Aj sám, za chvíľu. OK, takže, na záver. Lee Sin, bo neviem, prečo hrá Lee Sin a dostane Unskillet. Ashe bola fakt dobrá, ale... Neviem, bola dosť toxická, takže nedostane nič. A čo robím? Shiva nedáme teamwork. Snažila sa. A s nepriateľou... No tam nebol nikto. Sven bol dobrý, lebo sa nafídil. Doge nemal Lee, mu nebol žiadny oponent. Tento nehral Blitz nič. Sivir... tiež nič moc a Trinda tiež nič moc. Takže asi tak. OK, priatelia, takže toto bol môj ranked zápas. Skúste mi teda nechať komentár, ak sa vám to video páčilo, že či chcete vidieť aj nejaké ďalšie. Ak nie, tak ja si to budem nahrávať len pre seba. OK, takže ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia pri ďalšom videu.